piatok 22. maja a toto je môj prvý videolog, ktorý si budem asi robiť každý deň a uvidím potom zachytávať nejaké moje postrehy, myšlienky z trénovania a možno do života. Ešte uvidím. Dneska si dokončujem približne druhý týždeň to je drepovacieho cyklu. 2 dni boli úplne zle teraz, pred 2 dňami ťažký tréning, odbytý, malo spánku, v robote trošku viacej na hlavu, veci vymýšľame a uvidím, čo bude dneska by to bude nejaký dynamic effort, stále premýšľam o tréningu, nemám zatiaľ nič pripravené, ale jedno je jasné, že minulý mesiac 39 rokov, ako sa hovorí, vek je iba číslo, ale po 35-ke si myslím, že trénovanie je vec hlavne regenerácie a netreba to proste brať na ľahkú váhu, niekedy je menej viacej. V poslednej dobe čím ďalej, tým častejšie zisťujem, že ak dám po sebe viac dní, fakt, že to tam vypalím, tak potom nasleduje pár dní, kedy nesom schopný fungovať v nejakej rozumnej výkonnosti a skôr to je také trápenie a tragédia. Takže faktom dnešného nejakého prvého videologu je menej viacej a všetko je o regenerácii.